Ak sa vrátime k prvej svetovej vojne, v skutočnosti Nemci nakoniec začali víťaziť. Áno, obsadili časť Francúzska, Európu, všetko. V podstate si takto vytvorili svoj vlastný ríšsky štát. Však vytvorili, ale prečo prehrali? Američania ich dorazili. Pridali sme si vlastnú. Pridané. Keby nebolo Američanov, tak by nemecká ríša zostala taká, aká bola. Súhlasím s takýmto hodnotením Trumpa. No, vlastne to je asi pravda. A prečo sa tam Američania zapojili? Súťaž národov. To znamená, že nechcú, aby Nemci zosilneli, to nechceli ani počas prvej svetovej vojny. Motívy všetkých národov sú rozvoj vlastného národa. Toto je hlavný motív. Rozvoj znamená posilnenie vplyvu, územia a všetkého ostatného. Vojna je teda klasika, pokračovanie predchádzajúcej politiky vojenskými metodami. Áno, ak sa to nedarí inými metodami. Ako náhle Američania zistili, že svetová rovnováha sa vyvíja tak, že ich zásah, hoci aj nepatrný, mení celú architektúru svetového systému v ich prospech, samozrejme, že zasiahnu. A prečo prekážala nemecká ríša? Pretože nemecká ríša, vysvetlím, pretože nemecká ríša, keď sa rozšírila do príliš veľkého rozsahu, teda víťaz nad Sovietským zväzom, no nad Ruskom, víťaz nad Ruskou ríšou, to je úprimne povedané už celá Eurázia. To znamená, že perspektíva nemeckej ríše, cisára, je už celá Eurázia. Teda myslíte si, že keby vyhrali v prvej svetovej vojne, tak ako sa udalosti vyvíjali, áno? Takže oni porazili Ruskú ríšu. Nemci, áno? Zjednotili Európu, vzali si časť Francúzska, celkovo taký poriadny veľký kus. Však? Superveľmoc. To znamená, že by sa nezastavili. Išli by ďalej na východ. Nemohli sa zastaviť. A prečo by sa mali zastaviť? Prečo by sa, keď už obsadili napríklad Poľsko, mali na tom zastaviť? Prečo nezobrať všetko až po Vladivostok? Mimochodom, podľa dohody s Leninom boli nemecké ozbrojené sily vo forme reparačných komisí rozmiestnené až po Ural. Pre tých, čo nevedia. A nemecké vojenské jednotky boli napríklad v celej rade regiónov, no vtedy už v sovietskom Rusku, tak povediac, až po Uralský chrbát. To znamená, v podstate je to tá myšlienka, ktorú potom hovoril aj Hitler. Budeme postupovať až po Ural. Čiže on nevymyslel nič nové, len pokračoval v politike nemeckého generálneho štábu. Ale Nemci sa v zásade správali logicky. Tomu sa hovorí rozširovanie národa, expanzia národa. Prečo môže Rusko ísť za Ural a Nemci nemôžu? No všetko je logické. To je práve motivácia národov. Toto je konkurenčný boj. Celé územie na planete Zem je rozdelené. A teda, ak chceš byť väčší, musíš ho niekomu vziať. Poďme sa vrátiť k prvej svetovej vojne. Prečo sa do toho Američania zapojili? Prečo pomohli Nemcom padnúť? Súťaž národov. No, aký druh? Veď ste sami povedali, konkurencia je len medzi susedmi. A kde je Amerika? Kde je Nemecko? Konkurencia zo strany susedov rastie. Ale súťažiť môžu len rovní. To znamená, že slon môže súťažiť len so slonom. Aha, tam je králik s králikom. Z pohľadu konkurenčného boja, alebo teda s niekým, kto je niekde na blízku, približne podobnými, pokiaľ ide o možnosti a váhu. Preto, kým Američania boli jednou z regionálnych veľmocí, do toho sa neplietli. Keď pocítili, že sa dostávajú na vyššiu úroveň, alebo sa to už začalo črtať, začali sa do toho zapájať. To znamená, že začali chápať, že vznik Nemecka, ktoré by po likvidácii Ruska určite porazilo Francúzsko, aj Anglicko, je pochopiteľný. Áno. Že to už je nepriateľné predovšetkým pre samotných Američanov. Po druhé, nemohli to dovoliť, pretože by to pre nich znamenalo výzvu v druhej fáze, povedzme o 20, 30, 50 rokov. To znamená, že Nemecko sa stávalo silným konkurentom pre Spojené štáty americké už na globálnej úrovni. Na globálnej úrovni. To je z hľadiska obáv a z hľadiska pohybu vpred, rozvoja. No, jednoducho Amerika sa stala natoľko mocnou, že už vnímala svojich susedov, tak povediac, hneď vedľa, cez Atlantický oceán. A samozrejme chcela získať výsledok prvej svetovej vojny a získala ho v podobe posilnenia USA. Najprv ekonomického, pretože tým, že zásobovali všetky bojujúce štáty, získali od nich peniaze a rozvinuli svoj priemysel, prekonali krízu, ktorá v Amerike bola. No a potom aj politického. Z pohľadu zákona konkurencie národov je ich motivácia pochopiteľná. Keby sedeli doma a nikam by sa nezasahovali, o 20-30 rokov by sa stretli s agresiou Nemecka. Ktoré, ako by si bolo podmanilo Rusko, by sa stalo mocným. Európa. A odišla do Ameriky. Automaticky. A čo by jej bola Amerika? A prečo sa všetci tlačili do Ameriky? Začínajúc teda od čias napoleonských vojen. To je konkurenčný boj. Zdroje. Konkurenčný, no jasné, že zdroje. Konkurenčný boj. Každý veľký štát a už vôbec impérium ako vy, ďalšie štádium štátnosti sa chce rozširovať. To je základný princíp.
Základný princíp. Rozširuj sa, rozširuj sa, rozširuj sa. Keď zaujmeš svoje miesto, kde môžeš mať fyzické hranice, napríklad v tomto regióne, v Eurázii, určite sa pustíš na iný kontinent. To je princíp konkurenčného boja človeka a národa. Rozširovať sa, kým ťa nezastavia iní. To znamená, že sa budeš nafukovať, kým ťa nezastaví niekto, kto sa tiež nafukuje. A práve tento moment stretu ambícií sú nové hranice. Výsledkom vyostrenia v podobe svetovej vojny. Ak to mám povedať hrubo, je to takto. To znamená, že veríte, že na začiatku 20. storočia Spojené štáty americké dosiahli, povedzme, už dosiahli štádium globálnej mocnosti a začali zasahovať do procesov na iných kontinentoch, aby zabránili... Áno, ovládli Severnú Ameriku, zabrali aj Mexiko, odrezali jej 2/3 územia. Tu v podstate Aliaška, tam kontrolovali Kanadu. Kanada bola v podstate úplne v ich, povedzme, riadiacom formáte. Teraz je v ich formáte? Áno, v ich formáte. A keď už zaplnili svoj priestor, začali vyliezať z hniezda, museli niekam smerovať svoju expanziu. Kam ju smerovať? Iba do Európy. Z dvoch dôvodov. Z hľadiska bezpečnosti, buď prídu oni do Európy, alebo Európa príde k ním. A druhý dôvod. Objektívna túžba zväčšovať rozsah svojej ríše. Zrozumiteľné, rozumné a logické. No tak prosím, pokojne sa rozširujte do Afriky, do Južnej Ameriky. Dostali by to? A prečo práve do Európy? Afrika je mimochodom celá pod Európou. Tu je britská kolónia, tam nemecká, tam belgická. Áno, áno. Takže ako, kam by si sa tam dostal? A tu je príležitosť. Európa bola vo vojnách oslabená. Spojené štáty americké to pochopili ako úspech. Videli slabú, vojnou zničenú Európu. Tam treba ísť. Všetky veľké štáty sa chcú stať impériami a veľké impéria chcú ovládať celý svet. A ďalší krok teda znamená pomoc Sovietskému zväzu vo vojne proti Nemecku počas druhej svetovej vojny. Áno, pokračovanie politiky, aby Nemci opäť išli. Pozrite sa. Poďme znova. Takže prvá svetová vojna. Áno. Druhá svetová vojna. Úplne rovnaké východiskové podmienky. Kto je Amerika v predvečer druhej svetovej vojny? No a kto? Štát. 1 z 10. Kto je Amerika po druhej svetovej vojne? Áno, mocná sila, áno. 1 z 2. To znamená, že za 30 rokov urobili skok, ktorý iné impéria zvládnu za 200 rokov. To je kvalitné riadenie. Američania zohľadnili túto skúsenosť. Tie isté ciele, ktoré stáli pred Britániou, Nemeckom, Francúzskom a do určitej miery aj pred Ruskom, riešia na základe trochu iného princípu štátneho zriadenia inými metódami. A darí sa im to úspešne. Historickú cestu prejdú 10-krát rýchlejšie.